Pri tomto cvičení budeme potrebovať ihlu, skúmavku, rukavice, škrtidlo, dezinfekčný roztok, vatové tampóny, Bürkerovú komórku, banku, Türkov roztok a pipety. Leukocity alebo biele krvinky majú na rozdiel od červených krviniek jadro a ostatné organely. Ich počet patrí medzi ukazovatele obrany schopnosti organizmu a je taktiež indikátorom funkčného stavu aktívnej kostnej drene. Leukocity počítame v Bürkerovej komórke pod mikroskopom. Naložíme škrtidlo, prezrieme ruku pacienta a rozhodneme sa, ktorá žila je na odber najvhodnejšia. Miesto odberu dezinfikujeme pomocou vaty, ktorá je navlhčená v dezinfekčnom roztoku. Opatrne nasadíme ihlu na striekačku a jemne pootočíme, aby sme ihlu zafixovali. Koniec ihly musí smerovať s rezanou časťou nahor. Prepichneme kožu pod vhodným uhlom. Na Bürkerovú komórku položíme krycie sklíčko. Do baničky napipetujeme stanovené množstvo Türkovho roztoku. Z odobratej venóznej krvi napipetujeme 25 mikrolitrov. Obsah baničky jemne premiešame. Roztok potom nasajeme príslušnou pipetou, ktorú priložíme k okraju pripravenej Bürkerovej komórky tak, aby roztok leukocitov prešiel pod krycie sklíčko. Komórku necháme 1 až 2 minúty stáť. Mikroskopujeme pri 100 až 200 násobnom zväčšení. V mikroskopickom obraze sa snažíme nájsť mriežku Bürkerovej komórky. Zvolíme si 2 priľahlé strany štvorca. Budeme počítať leukocity nachádzajúce sa vnútri štvorca a aj tie, ktoré sa dotýkajú zvolených strán z vonkajšej aj vnútornej strany. Leukocity dotýkajúce sa nezvolených strán nepočítame. Týmto spôsobom spočítame počet leukocitov v 50 štvorcoch, po ktorých sa posúvame schodíkovým spôsobom. Počet leukocitov v 50 štvorcoch vydelíme číslom 10 a vynásobíme 10 na 9, čím získame počet leukocitov v 1 litri krvi. V našom prípade sme napočítali 77 leukocitov. Vydelíme ich číslom 10 a po vynásobení 10 na 9 nám vyjde 7,7 krát 10 na 9 v 1 litri krvi. Hodnoty porovnáme s fyziologickými, ktoré sú 4 až 10 krát 10 na 9 v 1 litri krvi u oboch pohlaví.